Zázraky robiť nevieme, ale pokúsiť sa môžeme. Náberte mu acidobázu, zlyháva mu oblička pri dekompenzovanom diabete. Možno bude potrebovať dialýzu. Podáme mu infúziu 10% glukóza s inzulínom, diuretika. Dobre. No nejaký čas si ho tu necháme. A mne je to škoda mrhať toľkými liekmi a silami pre chlapa, ktorý to má už za chvíľu za sebou. To je škoda, ale zároveň je to naša povinnosť. Aj pán doktor sa snaží zahnať smrtku. Profesor, mladý muž, pre holobriadkov ako ste vy, jedine, zásadne profesor. Ale ani profesor už smrtku nemôže odvolať. Mám dlhé roky cukrovku, transplantovaná oblička je totálne v háji. Srdce mi zlyhalo. Ja som už na ňu pripravený. Jediné, čo ma bude mrzieť, že som nevytvoril ešte niečo veľké. No. Nech nejdem na druhý svet sám. Viete čo, niečo veľké urobíte, ak sa dáte dokopy. Dobre? A ja vás uberiem, kam budete chcieť. Do Papuji Novej Gvineji. Tam by som šiel, mám tam syna, ale už sa roky neozval. Bože môj, čo je toto za svet? Nakazený vírusom krutosti. Deti trestajú rodičov za každú malú chybu. Dám si vás do systému. No a ja, pán profesor, som urobil len jedinú chybu voči svojim deťom. Zahltil som ich príliš veľa láskou. A tak im neostalo miesto na lásku pre mňa. Prepáčte. Palika? Áno. Vrch na záňa doktora Zimňa, keď sa objaví, mokú sed na detské. Na detské, dobre. Prepáčte. Doktor Zima pracuje tu? Pani slečná krásna sestrička určite vie, kde pani slečná krásna zastupkynia sedí však. Zavediete ma za ňou? No, poďte. Ďakujem. Prepáčte, hneď som tu, dobre? Nebojte sa, nezostanete sám.